Zdravím všetkých pri ďalšom fantastickom pokračovaní Kerbal Space Program a našej úlohe splniť všetky misie z Mission Controllera. Bože, ja sa to nikdy nenaučím povedať poriadne. Moment, tak. Vyberieme si ďalšiu misiu, ktorú máme v poradí. A tým je Kerbolo 2 sme spravili. Vostok 2. Čo je našou úlohou? Prvé, čo vidíme, že dostaneme odmenu 75 000 Kerbal pointov. OK, takže musíme sa dostať do vesmíru s Kerbíkom. Potrebujeme 3x dlhú anténu, jedného Kerbíka. Minimálne 6 hodín musíme byť na orbite v minimálnej výške 80 km a maximálnej 500 km, ak dobre počítam všetky nuly. To je prvá časť misie. Druhá časť, musíme výjsť s Kerbíkom von do vesmíru na prechádzku aspoň na 5 minút. A posledná časť je pristáť späť na našej domovskej planéte. Toto bude taká rýchlovka, pretože použijeme nosnú časť z predchádzajúceho dielu z Kerbolo 2. Ja to mám niekde, to tu mám už uložené. Vostok 2, to je ono. Máme klasický pohon na tuhé palivo, to nás troška odpichne od zeme. Následne dve nádrže a jeden malý motor. Malinkú nádrž na zaokrúhlenie našej trajektórie. A samotnú kapslu s Kerbíkom. Dole má baterku, na boku sú dva solárne panely. Aj z druhej strany. Jeden padák, štyri nohy a na ešte tieto antenky, ktoré potrebujeme. Furt mi to dáva, že 3, pritom 4 je také lepšie číslo, to lepšie symetricky hodí. Dám si ich ešte do action grupy. Ops, to nie je ono. Nie je ono, to je ono. Mačkneme jednotku, tak sa nám zapnú antenky. Save. A poďme rovno na to. Nočný štart zrovna nemusíme. Sakra. OK, takže zrýchly čas nebol zrovna dobrý nápad. A viem, jak to fixneme. Viem presne, ako to fixneme. Dáme tam tento držiak. Momentálna cena rakety je 27 339 Kerbal pointov a odmena 75 000, takže tu si zarobíme. Tak, teraz by to mohlo prežiť to zrýchlenie času. Wow, to sme troška prestrelili. Tak, krásne poludne. Ak sa nám tu hýbe ten motor, to nevyzerá moc zdravo. Nemáme SAS, ale aj tak si to zapnem, už som zo zvyku. A moment, niečo sa urvalo. Podľa mňa sa niečo urvalo. Či ani nie? Zdá sa, že nie. Á, ideme krivo. Vyrovnať, opatrne, nech sa nám to nerozpadne. Pomalinky. Ideme troška krivo, ale to nevadí. Dobre. Raketa na tuhé palivo je odhodená. Ja si zapnem kapslok na jemnejšie ovládanie, lebo už sa to s nami točí nepríjemne, tak najlepšie teraz musíme držať tento kurz. Koľko sme? 6000 metrov, 7. Osem, začnem už pomaly točiť. Povedzme tak
to... Na tomto kurze teraz chvíľku ostaneme, aby sme dostali rýchlosť čo najväčšiu. Chýba mi to SAS, mohli by sme to ešte prihodiť, lebo takto musím ručne stále upravovať kurz. Jak sme na tom s palivom, prvá nádrž je už prázdna, druhá sa začala vyprázdňovať práve teraz. Bill Kerman, alebo Kerman, je celkom vydesený z toho. Ale ty, teraz ma napadlo, som dneska čítal o Soyuz 11. Fúha, tam skončili teda tí kozmonauti veľmi zle, popravde. Od začiatku mali problémy. Takto, na začiatku mali sa spojiť s ruskou stanicou vo vesmíre. Ale jeden z posádky, tuším, že je veliteľ, našli mu niečo na tomto snímku rentgenovom. Si mysleli, že to je nejaká tuberkulóza alebo čo. Tak vymenili celú posádku za tú záložnú, ktorá nebola moc dobre trénovaná. Tí sa nakoniec dostali do vesmíru, ale strávili nejaký čas na tej vesmírnej stanice, mali tam nejak, tuším, že tam mali aj požiar dokonca. Moment, teraz odhodíme túto časť. Mali tam požiar a celková konštrukcia tej stanici, to bola len taká trúbka z poskladaná strašne tenká. Nebolo tam miesto a snažili sa dostať späť, čo ešte aj nikomu nepovedali. Všetci vravili, že to je na vedecké výskumy, pritom tam mali veľký teleskop na sledovanie Američanov. No ale to sa zistilo až neskôr. No a pri ceste späť sa odmlčali a keď pristali a vlastne našli ich v tej kapsule všetkých mŕtvych. Bolo tam že vraj nejaká malá dierka počas finálneho zážehu motoru na brzdenie pri vstupe do atmosféry. Sa tam proste urobila dierka, ktorá vypustila všetok tlak z kabíny a chudáci tam všetci umreli. Ako celkom zaujímavé čítanie, nenašiel som k tomu ale žiadny dokument na YouTube. Som si chcel hneď pozrieť, že či o tom ešte niečo bude. Problém samozrejme s konštrukciou Vostok 11 tej kabíny. Bolo to odflaknuté a vlastne kvôli tomu oni umreli. No, splnili sme. Vrátim sa späť k našej misii. Splnili sme našu úlohu, ešte máme dosť aj paliva na zaokrúhlenie. Tak, 159, 183, to je dobre. Sme v rámci našich možností, teda limitov. Potrebujeme tu ostať na obežnej dráhe 6 hodín. Takže zrýchlíme čas. Šesť hodín nám malo ubehnúť celkom rýchlo. Taktiež ináč ten prvý človek, čo vyšiel do vesmíru, tak myslím, vyšiel do vesmíru, ale vystúpil z tej kapsle do vesmíru, že si dal proste EVA, tak on mal tiež strašné problémy. Tiež to bol Rus, ale nemôžem si ani zase spomenúť na jeho meno teraz, aj keď by som to mal vedieť. Ale viem, že keď vystúpil von, tak jeho celý skafander sa nafúkol. Nemohol sa potom dostať späť. No mňa musel vypustiť vzduch zo svojho skafandru, aby sa odspal späť do svojej kabíny. Tak to už sú husté veci. No, ešte k tomu Soyuzu 11 v tej pristávacej kapsli. Teraz tuším, je to tak, že keď sa ide pristávať, sa pristáva, kozmonauti sú oblečení v skafandroch. Oni boli len v takých priliehavých kombinézách, tam keby mali skafandre, tak sa nezmestia
do tej kapsle pristávacej, všetci traja. Takže to im tiež nepomohlo. Celkom zaujímavé, no. Takéto tragédie. Teraz posledne bolo niečo aj s Jurim Gagarinom, že ako umrel, konečne odtajnili. No ale ani za svoje si nespomeniem, že čo sa vlastne stalo tam. Ďalšia morbidná záležitosť je napríklad ten pes Laika, ktorý tiež vystrelili do vesmíru, Rusáci. Chudák pes sa udusil. To už nikomu nepovedali. Mne to škole nepovedali. Takže tak. Samé smutné správy. Koľko nám ešte ostáva? Sme v polke. No, cez polku. 4. hodina. Blížime sa k 4. hodine v pobyte vo vesmíru. Pozrime si to z pohľadu kapsle. Veselo obiehame našu domovskú planétu. Tento dizajn je celkom dobrý na raketu. Myslím, že by nás dostal aj na Moon, ale či by tam už pristal, to neviem. Možno na Moon a späť. Celkom dosť paliva ostalo. No ale predsa len, keby si dizajnovali tento stroj len na túto jednu misiu, účelovo, na obežnú dráhu a späť, plus nejaké to palivo na ako bezpečnostnú poistku. Len, už sme na 5 hodinách 25 minútach. Čo by sme mohli spraviť? Je vyskočiť von na 5 minút. Aha, čiže ja musím byť najprv vnútri, najprv musím dokončiť jednu časť. Najprv musíme dokončiť jednu časť, zapneme antény, na ktoré sme zabudli. A potom môžeme asi tú druhú. Né, bože, musíme znova... sakra, to som posral. Musíme to znova obehnúť na 6 hodín. Nám to nezapočítalo správne. Čiže najprv treba splniť túto časť, potom môžeme urobiť túto druhú a nakoniec tretiu. Čiže nedá sa to spraviť naraz. Celkom škoda, no. No nič, prestrihnem to tu, asi keď sa vrátime na 6 hodín. No a som späť. 6 hodín sme úspešne vydržali na orbite, v podstate 12. Skováme túto časť misie. Ostáva nám 5 minút len pobytu v skafandri. Budem sa radšej držať rebríku, aby som neuletel ďaleko od plavidla. Bol prúser. Zrýchlujem znova čas. Drž sa, Bill, jak o život. Aby sme to nemuseli potom naháňať. Ale môžeme sa troška aj prejsť po vesmíre, aby sa nepovedalo. Aby nám to neušlo. V pozadí je mesiac. A Bill je celkom v pohode, ukáž sa.
Myslím, že sa mu to páči. Obzrieme si naše plavidlo. V pohodičke, všetko jak má byť. Ujdeme troška rýchlo. Poďme začať chytiť rebríku a dokončíme náš 5 minútový výstup na orbitu, teda do vesmíru. Ne, to sme prestrelili. Ops, tak. Mierne panika. Stop. Tak, chyť sa, chyť. Máme sa. Dobre. Mierne sa posúvame smerom hore. Zrýchlil som čas, budem sa snažiť udržať Kerbíka na rebríku. Dobre, 4. minúta našeho výstupu do vesmíru. Dá sa byť všetko v pohode. Ostáva nám posledných 30 sekúnd. Desať, päť, hotovo, úspešne splnený druhý krok našej misie. Naskočíme späť do rakety. Pozrieme sa znútra na našu planétu. Takto by sme sa mali natočiť podľa gule. Je. Á, tu sme. Tak, to je pekný výhľad. Dostávame povel z riadiaceho centra na pristátie. Poďme na to. Najlepšie by sme mohli pristáť späť zrovna doma. Otázka, či máme toľko energie. Fú, ten minútový zážek, toľko nie. Skúsme to urobiť takto. Opačne. No, to by sme sa mohli aj trafiť. 6 sekundový zážeh na to, ešte dáme troška sa takto. V tomto uhle by sme to mohli zvládnuť. Uvidíme, či sa trafíme späť do našeho riadiaceho centra, alebo pristaneme na vode. Tak či tak by sme mali už dokončiť misiu úplne v pohode. Kde je naša namordová značka? Tu je, pocem, stop. Zážeh podľa plánov, op, stop. Tuto máme pristáť, potrebujeme troška ďalej sa dostať. Nás to ešte, točí sa planéta pod nami. Plus nás bude brzdiť atmosféra, musíme ísť ešte ďalej. Jak sme na tom s palivom, ešte v pohodičke. Povedzme... takto a zbytok už dobrzdíme, keď budeme bližšie.
Vypadla hudba, znamená, že sme v atmosfére. Pod nami je púšť. A náš cieľ pristáte aj tu ďalej za púšťou. Bill Kerman tu tancuje, vie, že už ide domov. A ideme troška mimo. Natočme sa... Moment, ktorým smerom? Takto, kde je tam modrá značka? Poď, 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 toč, toč. Tu je. No, ideálne by bolo pristať priamo na našom riadiacom centre. Ešte kúsok. To by bolo ono. To by mohlo byť ono. Myslím, že ešte troška pridám, aby sme troška to natiahli túto k našu trajektóriu. Stop, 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 stop. Predsa len tam bude veľmi veľa brzdenia o atmosféru. Už teraz sme v jakej výške? Moment. 43, 42, Klesáme pomerne rýchlo, no jasne, to není dobré. Zvýšiť potrebujeme našu rýchlosť. A výšku hlavne, potrebujeme dať vyššie. Ne, spomaluj. Tak, pridaj. Ešte. Stop. A nezdvihneme to asi. Mohli by sme spísať aspoň na našom kontinente. Nedá sa otočiť už správnym smerom. Nebudeme mať dostatok paliva, aby sme pristali tam, kde potrebujem. Ale už vidíme náš kontinent, myslím, že tam by sme to mohli aspoň trafiť. No a prišli sme o palivo. Čas odhodiť spodnú nádrž. Zdá sa, že budeme pristávať niekde tunak. Nie je to až taká diaľka, nebudú musieť ísť do iného štátu pre nás. Nožičky. Padák. Myslím, že v pohode. Keď sme mali viacej paliva, dostaneme to až tam. Mal som to dať ešte ďalej, to pristávanie. Ale nevadí. Zmákneme to úplne v pohode s tým budžetom a koľko nám stála naša raketa, je to úplne fantastický úspech. Jaký je pohľad znútra? Myslím, že ideme úplne v pohode, bezpečne k zemi. Otvoril sa nám už padák? Nie, ešte nie. Ešte sme asi vysoko, 6000 metrov a klesáme. Dal som padák na schvál priamo na kapslu. Pokiaľ by bola pod ním baterka, tak sa môže stať, že sa nám urve. Takže baterku som dal radšej na spodok.
No už by sa nám mohol aj ten padak otvoriť. Otvoriť by sa mohol, už vidím zem nepríjemne blízko. Á, pekne. Môžeme to zrýchliť až dole. Táto kapsa sa mi strašne páči. Úplne ideálna pre jedného, kopec plôch na pripojenie všelijakých súčiastok. Celkom ľahká. Úplne ideálna. A sme doma. Hahaha, úspech. Kerbík môže vyskočiť. Moment, takto. Wow. Foto do novín. Už len stačí na jednej anténe poslať správu do riadiaceho centra, na druhej naladiť nejaké rádio a počkať na záchranu. Dáme si finish mission a je to. Takže dúfam, že sa vám táto časť páčila. Uvidíme sa neskôr, majte sa.